klasické novinky z domova a zo sveta vedia byť pekne frustrujúce. Preto vám prinášame dobré správy z Lidla. V Lidli vedia, že naša planéta má obmedzené zdroje. Preto podnikajú poctivo, čestne a transparentne. Chcú byť pozitívnym príkladom a motivovať k pomoci ostatných. Poďme sa spolu pozrieť, ako sa im to darí. Naše rieky, nádrže a potoky na tom boli asi pomerne biedne, keď sa Lidlu s pomocou príspevku od zákazníkov podarilo spoločne vyloviť stovky tón odpadu. Koľko? Áno, stovky tón a stále pokračujú. To všetko sa podarilo za dobrovoľný príspevok zákazníkov, ktorí ako spoločnosť zdvojnásobili. Pokiaľ ide o dobrú vec, ľudia sa dokážu zjednotiť. To sa v Lidli osvedčilo pri projekte Žihadielko. Ich prvotným cieľom bolo motivovať deti, aby trávili viac času na čerstvom vzduchu. Spolu so zákazníkmi doteraz nechali postaviť 50 detských ihrísk a tie astronomické čísla pri hlasovaní ich hrejú pri srdci doteraz. Čo sa týka pomoci deťom, v Lidli neostali len pri stavbe ihrísk. V prvý deň predaja pri otvorení každej predajne spolu so zákazníkmi podporili vyše 100 základných škôl pomôckami a výpočtovou technikou v hodnote viac ako 300 000 eur. A čo na to deti? Hovorí sa, že nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch. No, v prípade tatranskej veternej smršte v roku 2004 to neplatilo. V Lidli videli, že sa každá pomoc s devastovaným lesom skutočne zíde a preto spustili projekt Voda pre stromy. Vďaka iniciatíve, ktorá trvá dodnes, tam stihli vysadiť 100 000 nových stromčekov. V Lidli si uvedomujú, aká vzácna je naša krásna príroda. Pomoc však potrebujú aj ľudia. Medzi nami je množstvo osudov a príbehov, kde vedia podať pomocnú ruku adresne a včas. Presne o tom je ich projekt Podel sa a pomôž. Spolu so zákazníkmi prerozdelili potraviny za viac než 1 000 000 eur tým, ktorí to najviac potrebujú. Sociálne slabším ľuďom na hranici chudoby. Veríme, že už máte obraz o tom, ako Lidl pomáha ľuďom a životnému prostrediu. Ak navštívite web stránku spoločenská-zodpovednosť.sk, o tejto téme sa dozviete oveľa viac. Už teraz sa tešíme na spoluprácu s vami pri aktivitách, ktoré celú spoločnosť zmenia k lepšiemu.